Čo je lepšie? Fanta alebo Mirinda? Budem sa zaoberať iba škodlivými Ečkami. Výživové údaje majú skoro rovnaké. Umelé sladidlá. Tu je použitý acesulfánkát, čo je trieda 4 zo 6 a sukralóza, čo je 2 zo 6. A tu je použitý sacharín, čo je trieda 5 zo 6 a cyklamat, čo je trieda 6 zo 6. Sacharín je nevhodný pre deti a ako už viete z predchádzajúcich videí, vyrába sa ako vedľajší produkt z uhlia a synteticky sa vyrába z toluénu. Doporučená denná dávka je do 2,5 mg na kilo telesnej váhy. Ako viete, cyklamat je trieda 6 zo 6 a vyrába sa synteticky pridaním hydroxidu sodného alebo vápenatého do cyklohexylamínu, ktorý sa používa ako prípravok proti hmyzu, korózii alebo pri výrobe plastov. Priateľná denná dávka cyklamatu je 11 mg na kilo a ako viete, v USA je použitie zakázané. V celej Európskej únii je povolený. Za mňa určite je lepšia Mirinda, toto hoďte do koša. Čo ma veľmi na Fante prekvapilo, že tu boli použité umelé sladidlá ako je cyklamat a sacharín, ktoré sa používajú z zeroproduktov. Tak čo, vedeli ste to o tom cyklamáte a sacharíne vo Fante? Asi nie, čo?